skončil. Ja nemám srdce, veď to je jedno čo. Viete čo? Poďme preč. Mne sa tu už vôbec nechce byť, veď ja sa nebojím, to môže byť z domov rovne. No, kamaráti, počkajte. Aké pravidlá? Pravidlá veľkého oza. Jaj, tak to je. Veď to bude niečo s hviezdami, keď tu platia pravidlá veľkého voza. No? Ale... Nie voza, oza. Oz je čarodejník, mocný čarodejník. Náš vládca. Ale aké pravidlá? Postavte sa do radu. No, stojíš? Tak, super. Výborne. Teraz zavrite oči. No, aká je tu tma teraz, keď mám zavreté oči? Ja sa tých bojím. Veď ja nezatváram oči ani keď spím. Ja som si len na 36% istý, že toto bol zlý nápad. No, ale kamaráti, musíte to vyzviešať. Neotvárať. Ja mám niečo na voze. To už bude asi ten